Ahojte, teraz vám ukážem, ako sa rieši sústava lineárnych rovníc. Ukážem vám 3 prípady, ktoré môžu nastať pri riešení sústavy lineárnych rovníc. Ako prvé zadanú sústavu prepíšem do matice. Do prvého stĺpca všetky koeficienty pri x1, do druhého pri x2 a tak ďalej. Čísla, ktoré sú za rovná sa, oddelím od koeficientov zvislou čiarou. Keď mám rovnice prepísané do matice, budem postupovať ako pri počítaní hodnosti matice. Prevediem ju na schodovitý tvar. Hodnoty neznámych x1 až x4 počítam od spodku nahor. Posledný riadok hovorí, že x4 rovná sa 2. Tretí, že minus 3x3 plus 2x4 rovná sa 10. Za x4 dosadím dvojku a mám hodnotu x3. Z druhého riadka mám rovnicu 2x2 plus 4x4 rovná sa minus 2. Za x4 dosadím dvojku a vypočítam hodnotu x2. Presne to isté spravím s prvým riadkom. Za x2, x3, x4 dosadím vypočítané hodnoty a dopočítam x1. Riešením tejto sústavy je usporiadaná štvorica x1, x2, x3, x4. V druhom príklade prepíšem sústavu rovníc do matice rovnakým spôsobom. Úpravami na schodovitý tvar sa posledný riadok vynuluje. To znamená, že sústava má nekonečne veľa riešení a budem hľadať ich tvar. K tomu potrebujem tzv. Parameter. Ten nemusí byť iba jeden. Počet parametrov sa rovná počtu neznámych mínus hodnosť matice. V tomto príklade zvolím jeden parameter, napríklad t, za neznámu x4. Pokračujem ako v prvom príklade. 2x3 minus 3x4 rovná sa 2. Za x4 dosadím t a vyjadrím x3. Podobne vypočítam x2 a x1. Riešením je opäť usporiadaná štvorica x1 až x4 s tým, že parameter t patrí do množiny reálnych čísel. Poslednú sústavu rovníc opäť prepíšem do matice. Tu prevediem na schodovitý tvar. To, že sústava nemá riešenie, vidím z toho, že hodnosť matice pred zvislou čiarou je menšia ako hodnosť matice za ňou. Posledný riadok vlastne tvrdí, že 0x1 plus 0x2 plus 0x3 plus 0x4 rovná sa 3. Teda 0 rovná sa 3, čo je nezmysel.